Milí žiaci, dnes sa opäť budeme venovať kruhovým diagramom. Tieto kruhové diagramy sa však nedajú použiť vždy. Dajú sa použiť iba vtedy, keď je súčet nejakých charakteristík 100%. S týmito kruhovými diagramami ste sa nedávno stretli a bolo to pri voľbách, keď si strany rozdelili hlasy a všetky sčítané hlasy tvorili 100% a jednotlivým stranám bolo pridelené určité percento hlasov podľa toho, ako ľudia hlasovali. No takže teraz budeme mať takúto úlohu. Zistite, koľko percent žiakov po príchode zo školy číta knihu, beha v prírode a hrá sa na počítači za podmienky, že žiak vykonáva iba jednu činnosť. Táto podmienka, iba jedna činnosť, je veľmi dôležitá, pretože keby už žiak vykonával viacej tých činností, tak by sa to nedalo znázorniť kruhovým diagramom. Takže teraz tu máme legendu. Čítanie je čierne šrafovanie, behanie v prírode je zelené šrafovanie a hra na počítači je červené šrafovanie. Tento diagram by som zaradila do kategórie stredne ťažkých a preto to môžeme počítať jednak cez zlomky a jednak cez uhly. Všeobecne by som kruhové diagramy ja rozdelila takto. Prvé sú najjednoduchšie, tie sa dajú čítať tak, že sa na ne pozrieme a čítame ich cez zlomky. Druhá skupina je taká, že sa na ne pozrieme, alebo potom ich môžeme riešiť ešte okrem čítania cez zlomky aj cez uhly. No a tretia skupina je najťažšia. To sú také kruhové diagramy, ktoré môžeme riešiť iba cez uhly, lebo keď sa pozrieme, tak presne nevieme, aká časť je znázornená. Takže tento kruhový diagram je ten stredne ťažký, takže ukážeme si obidva spôsoby. Takže prvý spôsob, keď sa pozrieme, vidíme tu toto čierne šrafovanie, že je vlastne jedna štvrtina, takže si tu dáme takto čierne šrafovanie, jedna štvrtina. A táto jedna štvrtina, mali by sme si ju vyjadriť pomocou percent, čiže potrebujeme dostať niekoľko stotín. Môžeme to urobiť napríklad vydelením, čiže je to 1 delené 4. No a keď si delíme, 1 delené 4 je 0, desatina čiarka, zvyšok 1, 10 delené 4 je 2, 2 zvyšok 2 a 20 delené 4 je 5, čiže máme 0,25, čiže to je 25%. No, takže napíšeme si odpoveď, čiže čítaniu sa venuje 25% žiakov čítaniu. Sa venuje. ...25% žiakov. Teraz sa pozrieme na túto druhú časť. Táto druhá časť vidíme, že je tá zelená časť polovica tej čiernej. Keďže čierna bola 1 štvrtina, tak tá zelená bude 1 osmina. Čiže tu je legenda. Čiže máme 1 osminu a túto 1 osminu zase budeme si potrebovať premeniť na percentá, čiže budeme si ju potrebovať premeniť na stotiny. Takže môžeme si to vydeliť. Takže 1 delené 8 delíme 0, zvyšok 1, 10 delené 8 je 1, zvyšok 2, 20 delené 8 je 2, zvyšok 4 a 40 delené 8 je 5, čiže 0,125 tisícin, takže to si môžeme napísať, že je to ako aj 12,5 stotín. Preto píšem tých stotín, lebo vieme, že 1% je 1 stotina a takto sa nám to ľahšie napíše na percentá. Čiže je to 12,5%.
Takže napíšeme si odpoveď. Behaniu v prírode sa venuje 12,5% žiakov. Behaniu v prírode sa venuje 12,5% žiakov. Takže máme prvú časť, druhú časť a ostala nám červená časť. Táto červená časť tvorí vlastne zvyšok. No a tento zvyšok si môžeme vypočítať tak, že od 100% si odpočítame čiernu časť a zelenú časť, čiže to bude 100% mínus 25% a mínus 12,5%. A teraz počítame 100 minus 25 je 75 a minus 12,5 je 62,5. A teraz si napíšeme odpoveď hre na počítači. Sa venuje 62,5% žiakov. Pozrieme si to ešte raz, takže máme čierna časť 25%, zelená časť 12,5% a červená časť 62,5%. Toto bol prvý spôsob počítania, čo sme počítali cez lomky. Druhý spôsob budeme počítať cez uhly. Keďže sa nám to tu nezmestí, takže zadanie si na tabuli necháme a ten zvyšok si zmažeme. A teraz budeme túto istú úlohu počítať druhým spôsobom, a to cez uhly. Takže pozrieme sa najprv na túto čiernu časť. Tu vidíme, že toto je 90 stupňov. Keď sa pozrieme na túto druhú časť, tak buď si to odmeriame takto, vidíme, že je to 45 stupňov, alebo môžeme si priložiť aj takto pravidko, vidíme aj takto, že tu je 45 stupňov a toto bude zvyšok. Skôr ako začneme počítať, si musíme uvedomiť, že celý kruh dookola je 360 stupňov, takže my počítame prvá časť takto. Čiže to bude 90 stupňov z 360 stupňov, čiže 90 lomené 360. Zase keď si to vydelíme 90, dostaneme 1 štvrtina. A zase si to budeme deliť, že to je 1 delené 4. Dostaneme 0,25 a 0,25 si môžeme napísať, že to je 25%. Napíšeme si odpoveď. Čítaniu sa venuje 25% žiakov. Čítaniu sa venuje 25% žiakov. Teraz sa pozrieme sem na tú zelenú časť. Zelená časť je 45 stupňov. Čiže budeme počítať 45 z 360. Môžeme to robiť tak, že teraz si to vlastne vydelíme číslom 45, takže dostaneme, že to je 1 osmina.
a zase budeme deliť 1 delené 8 a dostaneme 0,125 a teda je to 12,5%. Čiže dostaneme, behaniu sa venuje 12,5% žiakov behaniu. Sa venuje. žiakov. No a teraz ostal nám zvyšok, takže tento červený zvyšok. Nemusíme počítať, aký je tuto uhol, ale iba si dorátame do 100%, čiže to bude 100% minus 25% minus 12,5% a to je 62,5%. Čiže hre na počítači. Sa venuje 62,5% žiakov. Napíšte mi, či ste výkladu učiva rozumeli. Píšte mi na adresu Danica Bozová bodka zs lt zavináč gmail.com a takisto môžete mi napísať na SMS 0911 619 492. Teším sa na stretnutie na budúce.